Železnice sú často prezentované ako ideálne riešenie udržateľnej dopravy, ale celý príbeh je zložitejší. V tomto videu sa prakticky pozrieme na to, ako sa železnice vyvíjajú, ich environmentálne dedičstvo, ich súčasný vplyv a čo by pedagógovia mali skutočne vedieť. Zatiaľ čo vlaky sa dnes považujú za čistú dopravu, skorý rozvoj železníc mal skutočné environmentálne a sociálne náklady. V 19. a na začiatku 20. storočia vlaky poháňané uhlím zhoršovali kvalitu ovzdušia v mestách. Rozširovanie železníc často roztrieštilo ekosystémy a vysídlilo komunity. Prechod na naftu v polovici storočia priniesol svoje vlastné problémy, od oxidov dusíka po jemné častice. Železničná doprava je dnes výrazne čistejšia najmä v Európe. Elektrifikované trate tvoria viac ako polovicu siete Európskej únie a železnice prispievajú menej ako 1% k emisiám súvisiacim s dopravou. Ale nie je to dokonalé. Približne 40% európskych tratí je stále závislých od nafty, najmä vo vidieckych oblastiach a regiónoch s nižšou prioritou. Niektoré krajiny stoja na čele posunu. Holandsko teraz poháňa všetky elektrické vlaky pomocou veternej energie. Inde vstupujú do prevádzky vlaky na batérie a vodík najmä v regiónoch, kde úplná elektrifikácia nie je životaschopná. Politiky Európskej únie presadzujú prechod na iné druhy dopravy, presunutie nákladu a cestujúcich z ciest na koľajnice, ale tempo sa líši v závislosti od krajiny. Mestské železničné systémy sú dobrým obchodom, spotrebúvajú menej energie, znižujú zápchy a sprístupnia pôdu na iné využitie. Vlaky môžu prepraviť oveľa viac ľudí na meter štvorcový ako autá, vďaka čomu sú ideálne pre mestá, ktoré sa snažia zvýšiť populáciu bez ivečovania svojej kapacity. Dobre navrhnutá výstavba orientovaná na dopravu tiež podporuje chôdzu a znižuje závislosť od auta. Železnice však nie vždy sú ľahký artikel na rozvoj. Výstavba a údržba infraštruktúry je nákladná. V niektorých oblastiach prináša rozvoj železníc hluk, vibrácie a odpor verejnosti. Ekologická doprava neznamená automaticky len dopravu. Cenová dostupnosť, jednoduchý prístup a rovnosť pre všetkým musia byť požadované. Pre pedagógov predstavujú železnice skutočný systém, ktorý stojí za preskúmanie, jeho výhody aj zložitosť. Lekcie môžu prepletať environmentálnu vedu, sociálnu geografiu a systémové myslenie. Vyzvite študentov, aby preskúmali kompromisy, interpretovali údaje z reálneho sveta a preskúmali, ako sa rozhodnutia týkajúce sa železničnej dopravy robia v ich vlastných komunitách. Železnice nie sú všeliekom, ale sú rozhodujúcou súčasťou každej udržateľnej mestskej stratégie. Úlohou pedagógov nie je predávať riešenie, ale učiť systém, jeho históriu, obmedzenia a možnosti udržateľnejšej budúcnosti. Preskúmajte ekologickejšie modely a vzdelávacie zdroje na www.inokids.eu.